Ahojte, vítajte opäť pri mojom ďalšom videu. Dneska bude toto video skôr pre ľudí, ktorí majú e-shop alebo e-shopy a je to vlastne sprostredkovanie mojich poznámok z prednášky Mastersgate, čo je vlastne súťaž pre e-shopy. A ja som sa nedávno zúčastnil vlastne jedného eventu, kde vystupovali 4 speakery a zapísal som si niektoré dôležité poznámky alebo nejaké poznatky, ktoré tam oni spomínali a mne tak utkveli v pamäti. A rád by som sa s nimi podelil aj s vami. A budem to čítať z mobilu, nakoľko aspoň tie poznámky mám napísané niektoré, takže aby som nezabudol spomenúť niektoré dôležité veci. Takže jeden zo speakerov bol vlastne prevádzkovateľ e-shopu veľkého s doplnkami a nechcem im robiť reklamu, takže nebudem ho menovať, ale dôležité veci, ktoré spomínal, je vlastne čo je ich konkurenčná výhoda. A to je, že expedujú čo najneskôr. Presne poznajú čas, kedy odchádza vlastne kamión špediterskej firmy a tým pádom všetky objednávky, ktoré prídu do toho času a stihnú ich zabaliť a poslať, tak tým pádom mi ho dosielajú fakt čo najneskôr. Tým pádom kopukrát sa stane, že človek si objedná napríklad večer ešte o 5 a už hneď na druhý deň ráno má ten balík, čiže niekedy je to fakt do 12 hodín. A toto si treba zobrať vlastne ako taký hlavný bod, pretože ľudia, ktorí objednávajú z e-shopov, chcú každý tovar čo najskôr. Od objednania ho chcú mať už včera bolo neskoro v podstate. Takže treba sa na to tiež zamerať, ale sú tam aj ďalšie body, ktoré spomínal. Určite jednoduchá reklamácia. Reklamácie nemá rád žiaden e-shop, ale takisto to nemajú radi ani zákazníci. A práve preto im treba zjednodušiť celý ten proces reklamácie a skrátiť ho. Proste čím jednoduchšia výmena, čím menej formulárov, vypisovania, zjednodušiť. Poslať napríklad rovno, ako posielate balík, môžete poslať už buď na faktúre uvedené adresa, kam majú vrátiť tovar, ak chcú odstúpiť od zmluvy alebo ho chcú reklamovať. Niekedy môžete dokonca vytlačiť rovno už štítok aj s adresou, kde môžu vrátiť tento tovar. A čo najviac zjednodušiť celý ten proces, aby fakt zákazník sa nebal objednávať a v konečnom dôsledku vy budete mať vďaka tomu viacej objednávok, keď zjednodušíte tú reklamáciu. Ďalšia vec, ktorá mňa osobne akože zarazila a je to akože fakt asi taký top toho e-shopu, že celý ich sklad, respektíve asi väčšinu tovaru na sklade dokážu otočiť za 1 mesiac, čo je samozrejme nie pri každom produkte a respektíve nie v každej kategórii produktov sa to dá, ale oni tým, že majú spotrebný tovar, tak dá sa skôr otáčať, ale napríklad ja keď predávam folie, tak mne stoja dlhšie niektoré folie ako mesiac na sklade, čiže nie všade sa to dá, ale treba si aj z toho zobrať príklad, že tie folie treba, nie tie folie, ale tie produkty vlastne, ktoré objednávate, snažte sa objednávať iba tie, ktoré fakt viete rýchlo predať. Lebo tým pádom vám zbytočne stoja peniaze v skladových zásobách a nemá to zmysel pre vás, lebo neviete efektívne využívať tie peniaze na iné veci. A práve preto by som skôr odporúčal naskladňovať iba ten tovar, ktorý sa rýchlo predáva, a tovar, ktorý sa nepredáva až tak často, je dobré ho mať v ponuke, ale treba tam uvieť, že je iba na objednávku a skladom bude o niekoľko dní. Čiže nemať zbytočne na sklade tovar, ktorý vám bude tam ležať a tam v tom budú stať zbytočné peniaze. Lebo to nemá zmysel a vlastne takto váš e-shop sa nebude pohynať ďalej. A ďalšia vec, robia veľa akcií a nerobia ich kvôli tomu, aby na tejto akcii zarobili, ale hlavne, aby sa pripomenuli. Čiže ten akciový tovar nemusí byť ani nejaký veľký zisk tam, fakt, keď robíte nejaké akcie, ale hlavne pripomínať sa pravidelne tým zákazníkom. Skvelá vec je napríklad, ako skvelý príklad vám uvediem, teraz je
práve dneska je deň Bernarda, ktorí vlastne majú pivovar. A oni v tento deň majú takú akciu, že vlastne predáva sa tovar všade, respektíve to pivo, čo majú, sa predáva za nákupnú cenu. Čo je, je to akcia len raz za rok, ale pripomenú sa takto. A fakt ľudia vtedy vlastne idú do tých barov, kde sa predáva Bernard. A proste pripomenú sa tým, že majú dobré pivo a vy ho môžete ochutnať fakt za nákupnú cenu. Čiže je to skvelý príklad toho, ako toto využívať vlastne tieto akcie na to, aby ste sa pripomenuli svojim zákazníkom. A nízka cena doručenia, s tým sa vlastne stretáva každý e-shop. Čím nižšiu cenu doručenia dáte, tým máte vyššiu šancu, že ľudia vlastne dokončia celý nákupný proces. Takže určite sa snažte nezarábať hlavne na pošte alebo kuriérovi, že ešte si tam hodíte nejakú prirážku, ako pri niektorých e-shopoch vidím 6-7 eur za kuriéra, tak to málo kedy dokončím takú objednávku. Snažte sa tú cenu držať nižšie, snažte sa zarábať nie na poštovnom, ale na produkte, čiže tú maržu si zarátajte do produktu a cenu poštovného držte nižšie. A robte rôzne akcie, napríklad na tovar, keď si objedná zákazník, ja neviem, napríklad nad 100 eur, má poštovné zdarma, alebo inak to kombinujte, proste ďalšia objednávka, neplatíte poštovné a tak ďalej. A ešte jeden taký bod, ktorý spomenul, je budujte si vlastnú značku. Určite sa vám to zje, možno nie teraz hneď, ale do budúcna. Lebo fakt je možno len otázka času, kedy tu prídu giganty ako Amazon, alebo či už budete predávať aj na eBay vlastnú značku, alebo hoci kde inde. Je to fakt možno len otázka času a tí, ktorí začnú skôr, tak budú mať potom náskok pred ostatnými. Takže určite toto je len prvý speaker, čo spomínal. Ostatné vám spomeniem v ďalších videách, nakoľko nechcem, aby tie videá boli zbytočne dlhé. Ja som vlastne Patrik Popelič a som autorom blogu e-shopovač, kde pomáham e-shopom so svojimi tipmi, ktoré som ja zažil vlastne počas svojej praxe a radím aj ostatné veci. Takže sledujte aj môj blog a sledujte aj moje ďalšie videá, ak sa vám páčia. Dajte im like alebo ich môžete zdieľať. Ďakujem pekne a vidíme sa pri ďalšom videu.